Tak kolega, budem doufat, že se ještě někdy uvidíme. Prečo by sme sa nevideli? Chcem sa ti poďakovať, že si do toho šiel. Ako vždy, výborná práca. Ja ti ďakujem. Tak ten pán mal šťastie, lebo v takýchto prípadoch to niekedy končí. Budeš nám tu chýbať. Tak neviem, čo ideme sa lúčiť, alebo... Keby si samozrejme chcel ešte niečo povedať, tak hovor. Neznášam lúčenie. OK. Filip. No? Ja neodchádzam do Švajčiarska. Čo? No, skúšal som to, vrátiť sa k nej kvôli deťom, ale to nejde. Vybavila mi miesto na Bernskej štátnej, miesto výborné, plataky, to by sa mi mohlo iba snívať. Ale? No, to miesto mi mohla vybaviť iba vďaka tomu, že riaditeľ tej štátnej bol jeden z mnohých jej milencov. Počkaj, to nemyslíš vážne? Ale áno. Ja s ňou končím, to nemá zmysel. Ale nechce mi podpísať rozhodové papiere, takže budem žiť tu, ženatý, ale tu. No počkaj, a v našej nemocnici nechceš zostať prečo? Pretože ja nechcem žiť už pre iných. Chcem žiť sám pre seba, chápeš? A dostal som ponuku zo súkromnej kliniky, hľadajú prednostu, no tak preto. Dobre. Tak to chápem.